Čaute priatelia, máme tu nový deň a nový fakt ohľadom Bitcoinu. Opäť je to kvantová rezistencia, respektíve nerezistencia Bitcoinu a nejaké ohrozenie. Konkrétne teraz to prišlo zo strany Google. Google totiž vydal white paper, konkrétne včera, kde vlastne opisuje to, že prišli na omnoho efektívnejší algoritmus pre kvantové počítače, keď jedného dňa budú tak schopné tie kvantové počítače, ktoré dokážu vlastne kreknúť tzv. Elliptic curve algoritmus alebo kryptografiu, ktorou sú zabezpečené rôzne druhy krypta. Samozrejme najdôležitejší je Bitcoin, ale aj Ethereum napríklad. No a ten algoritmus je 20-násobne efektívnejší, ako bol doteraz. Čo to znamená? Prvá vec, ktorú si treba uvedomiť, je, že o čom hovoria, je, že je potrebných aktuálne pri tomto algoritme 1200 logických qubitov. Logický qubit není to isté ako fyzický qubit. Keď si to teda preložíme, lebo hneď vznikli teda fády okolo toho, že no ale bacha, už dnes sú 1000 qubitové počítače. Áno, sú, ale to sú fyzické qubity. My potrebujeme 1200 logických qubitov. Na čo ale potrebujete 500 000 fyzických qubitov? Hej? Čiže je to možno zložité, ale jednoducho ešte sme relatívne ďaleko od toho, kedy hardware týchto kvantových počítačov bude schopný reálne tento algoritmus naozaj použiť na kreknutie a hacknutie týchto počítačov a týchto algoritmov, alebo teda zabezpečenia. Treba takisto povedať, že takýto druh zabezpečenia má nielen kryptomeny majú teda, ale množstvo iných systémov, ktoré sú pravdepodobne o mnoho dôležitejšie pre funkčnosť sveta, ako sú kryptomeny, bohužiaľ, hej. Takže bude ich potrebné naozaj zaistiť v prvom rade tie systémy a myslím si, že na to sa budú zameriavať, pretože použiť kvantový počítač, ktorý je momentálne o veľkosti telocvične, s obrovskými nákladmi na chladenie, lebo jednoducho tieto počítače fungujú pri teplotách blízkych naozaj vesmírnej nule, hej, čiže minus 240 či 275 stupňov, teraz nechcem tárať hlúposti, ale jednoducho sú veľmi energeticky náročné a prečo by boli použité práve na hacknutie povedzme jednej transakcie na kryptomenách, hej? Keď môžu hackovať, ja neviem, iránske bezpečnostné systémy, hej. Teraz som si vymyslel. Samozrejme, je to riziko. Google ide na to samozrejme vedecky a zodpovedne. Oni sami chcú vlastne do roku 2029, kedy odhadujú, že by mohli tie počítače dosiahnuť takú úroveň, čo sa mi zdá byť veľmi optimistické, tak chcú mať do roku 2029 tie svoje systémy na svojej strane zabezpečené proti takýmto kvantovým útokom a samozrejme spolupracujú napríklad s Ethereum Foundation na tom, aby aj Ethereum bolo zabezpečené podobným spôsobom. Samozrejme na strane Bitcoinu je to trošku náročnejšie, pretože tam vlastne o všetkom rozhoduje komunita. Povedzte si však aj v Ethereum, lenže v Ethereum predsa len to Ethereum Foundation má takú, povedal by som, veľmi silnú pozíciu. Tak otvorme si ešte vlastne čo o tom hovorí AI. Tak AI, keď som teda sa s ňou už dávnejšie o tom bavil, tak hovorí, že vlastne samozrejme je tam viacero úrovní, ktoré potrebujete zabezpečiť. Jedna je aj majnovacia, tá nie je až taká dôležitá. Dôležitejšia je tá transakčná časť. No a ten plán samozrejme už je na stole, už je nejaký proposal dlhšie na stole BIP 360, kde vlastne zavádza Quantum Resistant adresný formát P2MR, ktorý má zmierniť riziko, čiže tam by nemal byť odhalený váš verejný kľúč,
aktuálne sú najviac vulnerable, čiže najohrozenejšie adresy, veľmi tie najstaršie adresy, ktoré nezačínajú z BC1. Keď si pozriete vašu adresu Bitcoinu a nezačína na BC1, tak by som uvažoval nad tým, že si vytvorím novú adresu a nevytváral by som si Taproot, ale Segwit. Taproot je mimochodom najnovšia adresa, najnovší druh adresy bitcoinovej. Nie, keď si budete vytvárať adresu, vytvárajte si Segwit adresu. Rozoznáte ju podľa toho, že je BC1Q. A na tú adresu si pošlite všetky bitcoiny. Týmto spôsobom si zabezpečíte to, že do budúcna budete ľahko zmigrovateľní, hej, na tento kvantovo rezistentný algoritmus, alebo teda nový druh adresy. Čo ešte by som nerobil, je nerobte aktívne operácie z týchto svojich nových adries, lebo tým si odhalujete vlastne svoj verejný kľúč a tým pádom uľahčujete kvantovému počítaču, aby hackol vašu adresu. Čiže toto je to, čo viete urobiť vy na svojej strane. Aké je reálne riziko pre Bitcoin je to, že jednoducho, ak by došlo k tomu, že tieto updaty prídu neskôr, ako bude reálne ten systém hacknutelný, tak môže dôjsť k hacknutiu akejkoľvek adresy. Treba ale povedať, že to nebude také jednoduché, samozrejme ani pre ten kvantový počítač. Najohrozenejšie budú staré adresy, ktoré nezačínajú BC1, medzi nimi je aj adresa Satoshiho. Satoshi však nikdy neurobil žiadnu outgoing operáciu, to znamená neurobil platbu z tej svojej peňaženky. To znamená, že z tých starých adries tá Satoshiho bude asi jedna z najmenej alebo teda bude horšie hacknutelná ako všetky iné staré adresy. Bohužiaľ na tých starých adresách máme až okolo 4 miliónov, neviem teda tú presnú štatistiku, ale počul som niečo okolo 4 miliónov starých adries, alebo teda bitcoinov na starých adresách. Čiže je to relatívne dosť veľa. Všetci, ktorí máte starú adresu, vytvorte si novú adresu, Segwitovú, čiže BC1Q musí začínať a prevedte si tam peniaze. To je prvé, čo môžete spraviť. Druhé, čo môžete spraviť, neurobiť žiadnu ďalšiu transakciu z tej adresy von, to znamená nezaplatiť, hej? Nepreviesť z tých nových adres nič von. To je jediné, čo vám môžem odporúčiť, čo viete vy spraviť. Vraciam sa späť ešte k tomu riziku, čiže problém je naozaj s tými starými adresami, ktoré teda budú najohrozenejšie, aj keď sa všetky tieto opatrenia udejú. Samozrejme, jeden z návrhov bol, že tie staré adresy zafrizovať. Jednoducho bude známy nejaký dátum, respektíve nie dátum, ale číslo bloku, od ktorého už nebudete môcť použiť tú svoju starú adresu, tým pádom sa už nikdy k tým peniazom, tou Bitcoin nedostanete. Čo ale samozrejme je veľký odpor prirodzene v komunite. Jeden z návrhov bol, že zamraziť len peňaženku Satoshiho, ktorú samozrejme nikto už nezmigruje, lebo Satoshi predpokladá sa, že už nežije, alebo teda není toho, kto by to spravil. Takže a je to 1 000 000 bitcoinov, hej, na Satoshiho peňaženke, čo keby sa dostalo na voľný trh, tak vlastne to by bolo teda dosť veľký prúser, hej. Každopádne tá urgencia na kvantovú rezistenciu sa týmto dosť zvyšuje. To znamená, že naozaj tá komunita ohľadne Bitcoinu sa musí rozhýbať. Ja som tu teda urobil takúto tabuľku, kde vlastne je niekoľko oblastí, ktoré treba riešiť. Čiže je tu ten BIP 360, to je taká prvá vec, ktorú treba spraviť, to je ten návrh na kvantovo rezistentné adresy, potom postkvantové podpisy, to je tiež v rámci transakcie bude potrebné vlastne nahradiť podpisy, ktoré sú cieľom Sharovho algoritmu. Takže najzraniteľnejšie sú adresy legacy, to znamená, to sú úplne pôvodné adresy, ktoré nezačínajú z BC1, ale aj niektoré Taproot
Taproot, to sú úplne najnovšie adresy, nie sú najvhodnejšie. Preto sa odporúča naozaj ísť na Segwit adresu BC1Q. Čiže keď si zakladáte Bitcoin peňaženku, zvolte si Segwit adresu, prevedte si tam všetky bitcoiny, ktoré máte a neurobte z nich ďalšiu transakciu von. Ako to je celé vlastne plánované? Odhad na celú tú migráciu je 5 až 10 rokov na strane Bitcoinu. Myslím si, že toto bude treba urýchliť. Hej? Čiže vzhľadom k týmto novým okolnostiam, ktoré nastali, tak myslím si, že komunita sa rozhodne naozaj sprioritizovať kvantovú rezistenciu a nasadenie. Čiže zatiaľ žiadna panika, jednoducho pri dodržaní nejakých základných bezpečnostných opatrení ste safe a myslím si, že komunita Bitcoinu sa o ostatné postará. Dúfam, že sa vám páči toto video a ak chcete viac takýchto videí, dajte subscribe, dajte like a vidíme sa na budúce. Čaute.